Čaute ľudia, dneska budem ďalšie video, dneska budem pušovať Crowa na 28. tier. Takže môžeme ísť na to, pôjdeme asi Dua. No. Sola. Dobre, ideme na to, proti sebe máme celkom silný tým za mňa. To nevadí. OK. Dobre, teraz ho môžeme nadamidžovať, lebo ho trafil, ale... ľudia. Tak toto bol iný spam rakiet. Ale, dobre. Edgar. Dobre, piu, máme ho, dobre ľudia. Zle skočil, dobre. Zomrel aj z našeho týmu. Dobre, tu máme Lily ľudia. Počkaj, pozor teraz, tu vybavne ty kokos na nás, zase sme mŕtvi. Ale... dobre, toto bolo zbytočné ľudia celkom, ale... Aspoň je mŕtvý. Teraz už fakt nemôžeme prehrať. Dobre, Šelina už to dáva. Ne. Neviem, čo je to ani za brawlera. Aha, to je Raf vlastne. Dobre, nemrtvý. OK. No, zabil som ho, ideme teraz ďalej. Dobre. To bolo divné, že som ho netrafil. Dobre, dostal. Pozor, tu bude niekde blízko. Tu bude. OK, ďalej. Dobre, Raf. Ne. Teraz ten Edgar bude robiť problém. Čako, zabite. Ne. Nevadí. Ideme ďalej. Dobre, nedali sme to. Teraz ideme finálnu hru, ľudia. Ideme na to. OK. Zase ho to netrafilo. To bolo fakt divné, ľudia. Dobre, to už fakt nemôžeme. Prehrať. No, to bolo dobre. Dobre, je mŕtvý. Dobre. Alebo mŕtva, Lily. OK. Ešte Rafa musíme zabiť a už to máme celkom vyhraté. Dobre, toto je nebezpečné, ale je mŕtvý. Dobre. No, toto je zlé. Toto je zlé, ľudia. Ľudia. On dal 3v1, ľudia. Toto bol tá aj Lowa. Takže ideme na to. Dobre, tu niekto, dobre, low, a Kit, pozor na Kita. Dobre, snažil sa, ale nevyšlo mu to, ale dostal aj veľký damage, ľudia. Leon, pozor na Leona. Dobre, dostal aj Leon. Leon bude ťažký proti bude sa ťažko proti nemu bojovať. Joj! Dobre, mŕtvý. Dobre. Oni tam úplne idú, oni nerozmýšľajú. Tá vec ho zabila. Dobre, použijem tú kadžetu. Má málo. Zmrazil ma, ale má strašne málo. To už musia dať. Let's go! Dobre, rýchlo nahitujeme, išiel by som tam. Joj! Dobre, ľudia, tam som si nevšimol toho Kita. To bola moja chyba. Ale nevadí. Dobre, Jessica. Joj, toto bola chyba, že bola... Dobre, dostal. Choďte od neho ďalej. Dobre, ľudia, dali sme to. Pokračujeme. Dobre na to. Ďalšia hra, ľudia. Knockoutov. Ele a Geza. Dobre. V týme máme... tým máme celkom dobrý. Dobre, dostal hity. OK, rýchlo, tam. Dobre. Andrej. Dobre, dostal hity. Dobre, Dobre, ľudia, dali sme to, ide. Skúsim nejako prekempiť takto z druhej strany, ľudia. Dobre, dostáva Joj, dobre. Poďte už. Tu už ho máte. Dobre, posledný. Je to tam, ľudia. Dali sme to. Dobre.
Piper, Leon a proti nám je asi... Neviem, kto to je za brawlera. Ja s tým skateom a neviem, jak sa volá. Potom je tam Barley a Crow. Takže mám proti sebe... Crow je... Dobre, toto bude ťažké, ľudia. Dobre. Rýchlo, prosím. Dobre. Ľudia. Ja neviem, jak proste funguje ten brawler. Že bude ťažké. Ale on to... Aha, to čo je? Super, ľudia, to som sa ani nevedel. Prečo? Dobre. Som dostal toto. Nie! Ľudia. Ne. Dobre. Teraz zabite rýchlo toho Barleyho. Dobre. Rýchlo choďte preč radšej. OK. Ne, teraz ho bude ovládať. Teraz... Wow! Dobre, teraz. Poďte. Poď, Piperka. To už musíte dať 2v1. Keď teraz nie, tak už ste prehrali. Poďte. Let's go! Je to tam, ľudia. Chýba nám posledná hra, ľudia. Že bolo by dobre to dať, ale ten Crow to zas... No, to je zlé, ľudia. Toto je zlé, no. Som mŕtvý, to už asi nedá tá Piperka, no. Ľudia, nevadí. Dúfam, že dostaneme underdodge. OK, ľudia. Dá sa povedať, že v pohode. Mohli by sme... Pozor naň. Ojoj. No. Joj. Skúsime sa to nejako ubraniť. Dobre. Dostala. Je dead? Ne. Dobre, Kenji, pôjde to na tebe. Kenji, poď už. Kenji, pozor. Kenji. Jaj. Ľudia. Nevyzerá dobre. Dobre, Kenji to cez stenu, ľudia. To bola asi nejaká... Zle. Ľudia, už som sám, takže... Dobre, ľudia. Jasné, že musíme dať, ľudia. Dobre. Let's go. Poď. Dobre, mŕtvy. Dobre, ten Poko to úplne dal. Ja idem z druhej strany a Poko ide stadiaľ. Bim! Dobre, ľudia. Mŕtvy. Takže... Tu Ojoj. Dobre, Byron je dead. Ideme. Dobre. Ten už to nemohol dať, ľudia. Gray, ale Gray to dal a je to tam, ľudia. Dobre, takže posledná hra nám chýba, ľudia. A dobre, teraz máme túto vec, dobre. Jeden. Teraz druhý. To nevyzerá zle, ale padla mi gadžeta na lolu. OK, ideme. To budú problémy, ľudia. Obávam sa, že toto bude dosť ťažké. Nie, trafil ho. Nie. Teraz ma to zachránilo. A teraz toto je zlé, ľudia. To je zlé, veľmi zlé, ľudia. Joj! Ľudia. Dobre, mŕtvy. Dobre, tá Piperka. Bím! Je to tam, ľudia! Dobre, takže... Wow, má to Uno. Piperka je posledná. Takže to musíme už... Wow! Pozor ale na Piperku, lebo to bude ťažké. Dobre, teraz sa ju snaží iba tu udržať, ale čakaj. Toto je zlé, ľudia, pre mňa.
To je zlé. Čiže to budem snažiť nejako zakempiť menej. Dobre. Wow, ale to už musím dať ľudia, nie? OK. Ne, ľudia. Toto vyzerá zlé. Toto vyzerá... Ne, teraz to vyzerá už dobre. To sa mi páči. Je to tam, ľudia! Konečne som to dal. Takže finally sme pušli 28. tier na Crowa. Takže ľudia, toto je z mojej strany všetko. Vidíme sa u ďalšieho videjka alebo shortu. Čaute!